urobiť niečo pre seba a tým, že urobím niečo pre seba, odovzdám to aj tým druhým, takže urobiť to aj pre tých druhých. Konkrétny výsledok, že poznám, ako mi pracujú svaly, naučím sa ich tú kontrakciu a to uvoľnenie. Môj najväčší aha moment je ten, že doteraz som veľa cvikov vykonávala zle. Všetku silu som dávala napríklad do tej váhy činky, ktorá ani není ťažká, ale pre mňa to bola ako 100 kg činka. A dosť som zaťažovala kĺby, takže vlastne naučila som sa odľahčiť tie kĺby a dať tú silu tam, kde má byť do toho svalu a cítiť ten sval. Tento kurz by som povedala, že je pre všetkých. Ale iba pre tých, ktorí chcú naozaj ísť tou cestou transformácie a cestou zmeny a urobiť niečo pre seba. Ťažko presvedčiť niekoho, že má niečo so sebou robiť, keď on sám o tom nie je presvedčený.